Tak Vlady, vítam ťa môj námestie, ktoré veľmi dobre poznáš. Šatňa je, ako vidíš, trošku špecificky prerobená na, povedali by som, momenty, ktoré sme vypichli z tej tvojej krásnej časti kariéry v Slovane. Na úvod určite poviem to, môžeme sa aj prejsť vlastne k prvým momentom, ako si prišiel do Slovana v zime 2020. Za žiadny iný klub si neodohral toľko zápasov ako za Slovan. 188 ich bude v sobotu. Tak chcem sa ťa v prvom rade spýtať, teda, ako si spomínaš na ten tvoj príchod do týchto dresov špecifických bielých Jástrabov. Bol to akože jedinečný príchod. To video, neviem, či si pamätáš, keď sme ťa vítali, bolo fakt, že podľa mňa veľkolepé, že také asi podľa mňa nemal nikto v Slovane. Takže povedz nám viac ty. Tak úplne iná emócia, samozrejme, jak ja keď viem, že to je už posledný krát, alebo v sobotu bude posledný krát, čo sem prichádzam, pretože ten klub, tie momenty mi dalo viac, ak som si možno ako futbalista niekedy v živote predstavil, že taká láska k tomu klubu, celkovo k ľuďom, k hráčom, že si to dokážem vôbec niekedy vytvoriť. Je to, každý má svoju rodinu doma a Slovan je moja druhá. Takže všetci vieme a čo ma ľudia poznajú, tak vedia, že sa mi odtiaľto odchádza veľmi ťažko, ale ten deň musel prísť a tak jak keď som končil prvýkrát, som si povedal, že alebo mal som niečo napísané, čo som chcel ľuďom povedať, že či to je teraz, alebo by to bolo o rok, alebo o 10, tak stále by sa mi odtiaľto odchádzalo rovnako ťažko, takže toľko. Vlady, ty si rodený Bratislavčan, čím to tak môže zhodnotiť, že ten Slovan naozaj máš v srdci, bolo to vidieť pri každom momente zápase, aj mimo zápasov. Čím si to tak získal? Tak nebol som rodený slovanista, keďže som v Slovane nezačínal, ale keď už som ja mal tú možnosť spraviť to rozhodnutie, že kde na Slovensku budem hrať, tak Slovan bol samozrejme jedinou cestou, či už v spojení s Ivanom a s jeho otinom a takisto celkovou minulosťou tohto klubu, tak to rozhodovanie bolo samozrejme veľmi jednoduché. A keď som do Slovanu došiel, povedal som, že to bude môj posledný klub a som veľmi rád, že som tu vydržal také dlhé obdobie, aj keď nie vždy to bolo jednoduché, ale v Slovane nie je jednoduché byť či už ako hráč, tréner alebo hoci čo robiť v Slovane. Má strašne veľkú zodpovednosť a ja som rád, že zo Slovanou a celkovo z tejto hráckej lode odchádzam s tým, že s čistým svedomím, že som tomuto klubu dal naozaj všetko, takže som rád, že sme našli tú cestu aj s Ivanom a že vďaka nemu a jeho rodine som mal tú možnosť tu byť a hrať za tento klub a samozrejme ľudia, fanúšikovia, ktorí možno nie hneď od začiatku mi ukázali takú tú podporu a lásku, čo som úplne chápal, pretože som nebol odchovanec Slovanu Bratislava, ale o to viac ma teší, že tým, že ja som dal im to srdce, tak oni mi ho potom časom vrátili a o to viac si vážim tú podporu a tú lásku, ktorú mi dávali či už trojroční fanúšikovia alebo tí najstarší. Takže ja som veľmi rád, že som v Slovane dokázal splniť ciele, ktoré som mal a
že som dal ľuďom tú radosť, ktorú si zaslúžili. To, ako si hovoril, Vlady, o tom srdci, to, že si fantastický futbalista, sme všetci vedeli už predtým, ale to srdce si ukázal, ako to vidím napríklad na tejto fotke, tretej vlastne zľava. Asi si spomínaš, odkiaľ je? Áno. To bolo Rozhodujúci gól, ktorým sme postúpili. Tam si pamätám, že sme sa fotili, potom pekná fotka s Ivanom a s otcom po zápase. Hej, pamätám si to. Dekams, jasné. V týchto ťažkých zápasoch, to som chcel povedať, že v tých hlavne prvých predkolách Ligy majstrov, už teraz vlastne odtedy sa situácia vyvinula, Slovan spravil výsledky v Európe, vďaka tomu má lepší koeficient, začína v druhom, aj teraz bude začínať v druhom. A vtedy to bolo situácia, že začínal vždycky v prvom a to bol vlastne nož na krku. Áno. A tam práve si vždycky vedel ty proste dvihnúť tú belasú vlajku častokrát. S tými slabšími supermi, ale našťastie samozrejme, boli to vždy zápasy, kde sme cítili ten tlak, pretože cez to prvé kolo, keď sa vtedy nepostupovalo, teraz už sme našťastie nasadení a je to jednoduchšie, ale vedeli sme, že vtedy sa myslím, že vypadalo rovno do konferenčnej a boli tam ťažkí súperi, takže viem, že tie prvé roky boli veľmi dôležité, tieto prvé predkola a áno, som rád, že kvázi do minulého roka som vo všetkých strelil ja ten rozhodujúci gól a bolo to aj také nabudenie a dobré sebavedomie už potom do tej ďalšej sezóny. Ideme na, by som povedal, naozaj pamätnú, nezabudnutelnú sezónu, možno aj najlepšiu, ktorú si teda ja osobne pamätám v Nike Lige 22-23, keď sme už mali poriadne mánko na Dunajsku a dá sa povedať, že väčšinu tých zápasov v nadstavbe sme museli vyhrať, inak by sme titul nemali vtedy. Ty si to v podstate, tam sme to začali, alebo odštartoval, dá sa povedať, v Žiline. V Žiline ty si Sola nejakým spôsobom chutia, Vlady? Áno, pamätám si samozrejme ten gól. To bola taká sezóna, kde sme strácali, myslím, že 7 bodov alebo koľko na Dunajsku, mali sme ich vtedy doma. Dokonca sme prehrali 1-0 a vtedy zabrali ľudia, vtedy zabrali fanúšikovia, podporovali nás aj napriek tomu, že sme boli kvázi jednou nohou z hry von a vtedy aj vďaka ním sme dostali tú silu na to, aby sme ešte aj ten zápas, aj celú tú sezónu zvrátili, takže pamätám si to veľmi dobre. Aj ten gól, no a potom tuto už bolo, tu sme už myslím, že hrali potom v Dunajskej zasa odvetu a tam som vedel, že keď tam zvíťazíme, tak budeme majstri. A tá Dunajská, to bolo také ako ligové finále. Ja si pamätám, som ti ten deň aj písal, ty si mi tak, si pamätám, že odpísal, že áno, že si OK, alebo niečo tam bolo, že po zdravotnej stránke, že možno nebolo úplne tip-top a ty si mi tak napísal, že jasne, že som ready a nakoniec si nehral v základe, čo ma vtedy prekvapilo. Tam som mal, ja som tam mal, myslím, že natrhnutý sval dokonca. Ja si ani nepamätám, či som tie ďalšie zápasy po Dunajskej hral. A tam si sa vykartoval. Tam som sa vykartoval, ale či som ešte potom myslím, že ten posledný zápas som nastúpil, tam sme hrali, myslím, že v Bystrici. Áno. Áno, nemohol som ísť určite do zápasu od začiatku a v kabíne som sa pred zápasom rozplakal chalanom, že mi je strašne ľúto, že toto je ten zápas, ktorý som si vysníval, že tá atmosféra toho majstrovského boja, plný štadión, proste to, prečo futbalista hrá, že tie zápasy pod tým najväčším tlakom som si vždy užíval najviac a bolo mi strašne ľúto, že vtedy nemôžem ísť od začiatku a plán bol taký, že možno ani nenastúpiť. A cez zápas som nejak cítil, že ja neviem, že tá noha vydrží niečo a došiel som za otcom a povedal som mu, že chcem ísť hrať. A vtedy ma vystriedal. Pamätám si aj presne celú tú akciu, tam Andrej Green otačal na mňa cez polku ihriska loptu a Kuco na mňa, tam som nahral Kucovi, Kuco vystrelil, ruka, penálta a moje klasické provokácie.
neskutočný, akože fakt aj tá oslava úplne, ty si to aj spomínal v tom pozápasom rozhovore, že Messi to spravil na Bernabeu v El Clasiku vlastne presne takéto isté, že to bola taká slovenská verzia El Clasika vlastne. Aj keď to nebolo teda s Trnavou, ale hej. Áno, bolo to, že tam bolo proste veľa pán Világi mal vtedy, myslím, že oslavoval narodeniny, chceli byť strašne majstri. Ľudia to už tak čakali, že boli majstri. Mali vtedy, pomôž mi, Krstoviča, mali výborné mužstvo, kapitána Kalmára, ktorý dal u nás na Slovane vtedy gól a bolo to také, že či už také osobné niečo, že ja proti nemu ako dvaja kapitáni, že Maďarsko, Slovensko, hej, boj, samozrejme, že veľa, nebolo to iba o tom zápase, bolo tam proste veľa tlaku na ten zápas a ja som si to tak nejak vysníval, že raz to Slovane musím spraviť, že rozhodnem nejaký veľký zápas a spravím toto gesto, takže som rád, že mi to vyšlo úplne do bodky. Takže tie oslavy potom, keď prejdeme na ďalšiu fotografiu, museli byť asi z tohto pohľadu špecifické, lebo ten titul bol asi najvydratejší zo všetkých tých. Určite áno, aj keď musím povedať, že túto sezónu naozaj to tiež nebolo ľahké cez tú sezónu, aj tým tlakom, aj tým, že ľudia a fanúšikovia po tej minuloročnej sezóne už majú viac očakávaní. Ja som sa k tomu veľakrát vyjadril, že to na jednej strane samozrejme rozumiem, ale ten tlak tu bol stále väčší a väčší a túto sezónu sme to pocítili, či už otec, my v kabíne a celé mužstvo, že nie je ľahké niekedy uspokojiť fanúšika Slovana a k tomu sa potom možno aj niekedy vrátim, že aj v tých zlých časoch sa musíme naučiť povzbudzovať a ja už tu síce nebudem, ale aby tak fanúšik Slovana do budúcna myslel na tieto moje slova, že aj keď sa nedarí, tak treba povzbudzovať, pretože tá frustrácia niekedy môže prísť, ale nám na ihrisku to moc potom nepomáha. Čím viac ten človek nám verí, tým jednoduchšie to my potom na ihrisku máme. Žiaden iný hráč nemôže povedať, že s kapitánskou páskou zatiaľ aspoň doviedol Slován do Ligy majstrov. Viem, že to bol tvoj veľký sen, ktorý sa nakoniec podaril v sezóne 24-25 a vlastne začíname tam, síce je tam ešte fotografia z iného predkola, keď si dal krásny gól Swiftu Hesper, ale aj pri tejto ceste do Ligy majstrov si začal práve v tom prvom predkole, či doma, či vonku, si dal gól Struge. Tam si to už vlastne naštartoval, potom prišlo celie a tu máme fotografiu pamätnú z Cypru, keď sme oslavovali postup už do play-off Ligy majstrov, teda do posledného predkola. Tak Vladi, ako to vnímaš, túto emočnú fotografiu radosti po zápase? Tak tam už aj Robino bol s nami, jeho prvá sezóna. Myslím si, že keby sme sa s celým tým mužstvom tak porozprávali teraz, tak toto bola, myslím, že tá sezóna, keď mužstvo nejak cítilo, aj my niečo vo vzduchu, vždy to tak býva, že toto je tá sezóna, kedy to dokážeme. Mali sme Kuca vo výbornej forme, Kašiu vo výbornej forme, zázračný ťah otca, kde zobral a prehováral neviem koľko Takáča, ktorý nám vychytal tú Ligu majstrov. Takže tam sa to tak nejak už poskladalo, že ako vždy hovorím, že keď je aj nejaký neúspech, tak je to veľa maličkostí, keď sa dá dokopy, ale takisto pri tom úspechu to tak bolo, že nám tu sadlo veľa vecí, krásne góly Robamaka vtedy, hej, ktoré nám pomohli a toto je fotka, kde sme už vedeli, že budeme hrať minimálne tú play-off, ale podľa mňa tam nikto nerozmýšľal nad tým už, že to nezvládneme. Ja som aj keď to už bolo takéto obdobie, keď som sa necítil úplne najlepšie, či už fyzicky alebo psychicky, ale cítil som, že to mužstvo je tak silné, že to dokážeme. Potom je tu séria vlastne 4 fotografií z tej najpamätnejšej noci na tehelnom poli, keď sme spečetili ten vysnívaný postup do Ligy majstrov proti Midtjyllandu. Obrovské emócie na travníku, tak povedz viac.
Tak bol to splnený sen. Ja si pamätám, že som išiel z ihriska a už nevládal som vedel, že musím dať, že proste takisto taký ťah, čo možno som nemal spraviť, alebo že som mal zostať ako kapitán na ihrisku, ale ja som proste cítil, že prišiel ten čas, aby tam išiel niekto iný, oživil to proste a sadol som si vtedy na tú bedňu našu, kde máme vody a odtiaľ som sledoval zápas a proste cítil som to, že veril som, dúfal som, že to otočia. Vynikajúci zápas vtedy nášho majstra Toliča, ktorému vždy hovorím, že je jeden z najväčších talentov a najinteligentnejších hráčov, s akými som ja kedy hral, lebo to, čo má Tolič, nemá hocikto na svete a škoda, že ten jeho charakter nie je taký, že kebyže možno sme spojení my dvaja spolu, tak sme dokonalosť. A potom došiel gól Tigrana, ktorý si ho zaslúžil, ktorý rozhodol a pamätám si, že som bežal za ním a chytil mi hlavu a hovorí, že this is for you, Vlady. To sú také momenty, na ktoré že vtedy som cítil, že to, čo som sa ja snažil dať tomu mužstvu, tak mi ho Tigran jednou vetou za tie roky a všetko vrátil. S dcerkou takisto fotografia už pri tých oslavách, to si pamätám, ja som tam sa myhol, ti vidíš v zábere, tak si to vážim, že na takéto fotografii som tak v pozadí pri vás, ale bolo to krásne, ako vlastne si obchádzal aj všetci hráči, to tehelné pole na ihrisku. Bolo to pre nás, aj keby sme podľa mňa vyhrali majstra sveta alebo vyhrali tú Champions League, hej, že vedeli sme, že tí ľudia si to strašne prajú. Vedeli sme, že keď som ja došiel do Slovana a mal prvú tlačovku s Ivanom, tak sme povedali, že ten cieľ toho všetkého je hrať Ligu majstrov. Potom došiel otec a povedal, že chce na tento krásny štadión doniesť tie najväčšie týmy a to bola taká, nie len možno také, že to, čo do toho futbalu dáte, tak ono sa vám to potom vráti a takisto musím spomenúť Miša Ďuriša, ktorému sa to vrátilo v Trnave teraz, že tú celú kariéru sa snažil niečo a potom tá lopta sa k nemu dostane a tam bol vidieť, že ten futbal je naozaj kúzelný v takýchto momentoch a že aj jemu sa tam niečo vrátilo a toto bolo to, čo mne vrátilo mužstvo, klub a ja som vedel, že to všetko, čo som do toho dal, tak sme dosiahli niečo spoločne, niečo nezabudnutelné. Ligu majstrov sme zažili vôbec v tom prvom novodobom formáte. Hneď sme to zachytili, keď sa menila vlastne skupinová časť na ligovú fázu. Tým pádom sme hrali proti 8 tímom až, nie 6 alebo teda 6 zápasov, ale až 8. A začalo sa to na asi najikonickejšom alebo jednou z najikonickejších štadiónov možno aj na svete, v Celtic Parku, na štadióne, ktorý dobre poznáš, aj keď z dresu najväčšieho rivala paradoxne Rangers. Takže Vlady, aké to bolo v Celtic Parku odštartovať naše pôsobenie v Lige majstrov? Tak boli sme takí plný sebavedomia a odhodlania, že kebyže niekto povedal pred tými 8 zápasmi, že nezískame ani bod, tak vtedy by sme povedali, že to tak určite nebude, ale myslím si, že sme si uvedomili, možno až tam, ja som to povedal aj po tom kvalifikovaní sa do Ligy majstrov, že až neskôr to všetkým dojde, že čo sme naozaj dokázali a že s akými tímami sme hrali, pretože tam sa ukázalo, že ten európsky futbal je na trošičku vyššej úrovni ešte, jak sme vtedy boli, ale boli to momenty, ktoré možno ja osobne som si až tak neužil, pretože vtedy vieme, že som nemal v osobnom živote ani na ihrisku to najlepšie obdobie, ale v Celticu to bolo, myslím si, že najlepšia atmosféra, čo som zažil pred zápasom a takisto aj chalani to tak hovorili. No a potom tu už viem, že som s mojím
synom Miškom. Tam vedľa je môjho brata syn s takým, malý Vilinko. A to už boli taká temná časť môjho života, na ktorú sa mi ťažko spomína, ale som rád, že aj napriek tomu všetkému, že som mal takéto vyhorenie z tej roboty a z toho všetkého, čo som sa tu snažil dať, tak že som našiel tú cestu späť a že to neskončilo týmito 2 fotkami, ale že pokračovali potom ďalej. Keď sme teda ďalej, tak vidíš tam Kúca s kráľovskou korunou spred roka. Takisto Pavšo tam je ešte vzadu, vlastne taká tá stará garda, dobrá. Áno. Takže... Luka Brasi vzadu. Luka Brasi je tam, Ivo. no. Takisto, takže to boli... Sama legenda na fotke. To boli tie majstrovské To oslavy. je Trnava, že? Toto bolo doma proti Trnave, si dal taký gól, áno. Cez koštrnu, takú strelu. Áno. To taký mu ešte. Ešte taký, áno, to bolo ešte trošku ako keby retrospektívnejšie dozadu. No a potom si dokázal zase, tak ako sme spomínali tie prvé predkola, kde si na kľúčové zápasy vedel vyladiť parádne formu, tak v tejto sezóne si to spravil trošku inak. Vyladil si ju na ten samotný záver, kde si sa rozstrelal, či v Dunajskej krásny gól, či v Žiline ďalšie fantastické solo, takže to najlepšie nakoniec asi. Tak ja som hlavne rád, že potom nejakom takom tom prvom ukončení, že som našiel tú silu, ktorú mi dala moja rodina, moje deti, otec, mama, brat, že ľudia vonku, že keď som tu mal, raz si pamätám podpisovú takú akciu už potom nejakom neúplne oznámenom konci, tak ľudia za mnou chodili a deti, že prosili ma, aby som ešte hral. A dávalo mi to takú radosť a sebavedomie a to vlastne prečo som celý život ten futbal robil a to bolo preto, aby ľudia na tribúnach boli, aby si to užívali, aby sa ukázala taká tá láska k tomu futbalu, k tomu klubu a cítil som tú podporu ľudí a to bol jeden z dôvodov a za čo im dodnes ďakujem, že som sa dokázal vrátiť a že som pomohol teda ešte takto na konci, hlavne tým gólom v Žiline, akože v Dunajskej OK. Chvála Bohu, lebo to mi tiež dodalo také sebavedomie pred tým zápasom v Žiline, že bol ten gól naozaj dôležitý v tom boji o titul, pretože tam sme ešte aj Bajrov zákrok neuveriteľný, ktorý Bajro si tu v Slovene takisto zaslúži veľkú podporu všetkých, a pretože veľa spravil hlavne túto sezónu pre nás a tam takisto, že mne sa to možno vrátilo tým gólom a za to chcenie a jemu tým neuveriteľným zákrokom. Vladi, máš tu ešte priestor, aby si, viem, že máš ešte niečo na srdci na záver povedať, tak nech sa ti páči. Tak a v poslednom rade by som chcel poďakovať všetkým ľuďom, ktorí boli pri mne cez celú kariéru, všetkým fyzioterapeutom, doktorom, vďaka ktorým toto, čo hovorím, môžem hovoriť až teraz, mojim kamarátom, ktorí vždy stali pri mne, aj v dobrých, aj v horších časoch, mojej celej rodine, bratovi a jeho rodine, momentálne mojej priateľke Naty, ktorá toto posledné obdobie prežíva celé so mnou, mojim deťom Viki a Miškovi, pre ktorých aj pre ktoré som toto celé robil a dával som im tú radosť v očiach. Mojej mame, ktorá veľmi veľa v živote obetovala na to, aby som mohol mať tú kariéru a hlavne pri tej výchove pri mne bola to najväčšou oporou a že som vďaka nej tam, kde som, bude navždy mojim rodičovským vzorom a samozrejme
v tom poslednom a najväčšom rade môjmu otcovi, ktorý ako môj tréner, môj vzor, ale hlavne môj najväčší fanúšik. Bol cez tú celú kariéru a si iný, si jedinečný, ale si najlepší a ľúbim vás všetkých a jedno veľké ďakujem.